všetci, moje meno je Richard Rajčák. Toto video ďalšie bude venované vlastne všetkým ťažko pracujúcim, ktorí nemajú veľa času na cvičenie a bude tu vlastne predstavené 6 základných cílov, ktoré si môžete odcvičiť u seba v kancelárii, takže poďme na to. Vlastne cvičeniach by bolo najlepšie pre vás prijať čo najviac rýchlo strebateľných bielkovín. Tie obsahuje napríklad cottage cheese od firmy CBA, ktoré sa môžete zakúpiť v predajniach Confos a predstavujeme si ho práve teraz, takže poďme na to. Čiže tak, ako som spomínal, po tréningu je dôležité prijímať čo najviac bielkovín. Tie môžete prijímať vlastne aj z cottage cheese od firmy CBA, ktoré nájdete v predajniach Confosu, ktorá obsahuje vlastne, aj keď pomaly strebateľné bielkoviny, ale sú tiež veľmi dôležité na tvorbu svalovej hmoty, aj na spaľovanie tukov, lebo sa vám vlastne vylučujú do kory pomaly a vaša nasýtenosť trvá tak dlhšie. Takže vlastne konkrétne tento cottage cheese obsahuje nejakých na 100 g výrobku 12 g bielkovín a iba 1,5 g sacharidov, čo je vlastne výborná alternatíva potraviny po tréningu. Takže môžete to voliť kľudne, ja to osobne používam aj do nejakých dressingov, alebo výborná alternatíva na raňajky, čiže I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, cause I made $1 million and I spend it on